Možno lepšie rozlišenie textúr, ale inak to nie je na prvý pohľad badateľný rozdiel. Napríklad ja som pozeral. Kočím tam? Tak ja sa nemám skakať. Come, Alan. This way. To je jukebox. Istý taký. More, ten pozorovací úhol v tejto hre je úplne retardovaný. Proste to cez to rameno. Ja mám myšku rovno, ale idem proste dole, to nezačal v tej hre. A ty máš asi to je penálty. No, ne, tu vývir hýr, cíti na to. Môžeme, jasné. Čo bolo? Ta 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 ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Neviem, po minulé skúsenosti. Tak rýchlo zmysle, poď, to dáme. Dobre, nedali sme to. Či ja ti pomáham? To videli? Sa okno otvorilo na vetračku. Nevideli ste to? Mám tam ísť? Oh! Oh my god. Ešte porozmýšľam. Yes! Hajde, p***, mám najradšej. Výborne! Príborne. Ty koko. Dnes večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme. Kokot. Uj. Jak to prebehla? To čo? Ja sa tu snažím, ty kokos, potichu. Nechceš uhnúť? Pôjde sem sa mi zdá nejaký z nich. A možno nie. Oh! Here we go. Trejčin dolinečka. Hýr, vývír, hýr tu a takéto pičoviny. A neviem, ako to je vývír, hýr forever, či ako. Čo bolo? Fúzok? Ich umývam. Penis s vajcama. Penis... Ďalší penis, taký iný penis. Vlnovka. Penis M, nejaké iné M. Penis... Mám to dať do stredu, či doprava? Doprostřed. What the fuck, kde to je? Já to musím něco udělat, já tady mám prostě scénu. To je bubak! Ja nemôžem ísť odtiaľ, prečo to je bubak a normálne k nemu tak mi čierna obraz. No? Že batýrak je guma, syno. Jsi úplný trash. Ty kokot. A teraz podľa mňa už pôjde. Dobre. Je to totálne kyselé. Je to totálne slané.
No daj mi jeden ochutnať. Nie s čipsami, však keď zješ veľa čipsov, tak máš aj podražené podne. What the fuck? Ja si pamätám, že môj krstný otec mal videoprehrávač, nejaký Sony. Ale kámo, on si kúpil videoprehrávač a jemu fungoval 30 rokov. A si povieš, super, kúpil kvalitný prehrávač. Áno, kúpil. Ale kúpil ho hlavne v čase, keď sa ešte do videoprehrávačov neinštalovali tzv. Kurvítka. Sekunda. Jebni ju. Tak som sa dneska vyčural. Žuky. Inak ľudia, keď som otvoril konverzáciu s Relikom, tak ja viem spraviť jednu vec. Babka. Babka ti to povedala? Tak tvoja babka je riata. Chcete hry, darčekové karty, herné body a iné doplnky? Na stránke eneba.com všetko nájdete. Čekni link v popise. Kto mi to vysvetlí? The Simpsons. Ja som jaký dobrý, ja to všetko popreskakujem. Potom si tam dal ja sám. Minulé kolo. Vyjazd, ty kokos! Dobre, kavička spravená. Zmeníme categoration. Myška objednaná, príde na konci mesiaca aj s figurkou. Výborne. Sa teším, lebo rozjebujem tú myš. Boy, look at all More, to je aké načasovanie? Pokod, jak som sa lako jebe ti. On žije, ty buzerant. Oh my god. Teba zjem, hahaha. Po tebe hádže slurpy? On podle mě panikáří, já nevím, co dělat. Krásná výhra. Tretia výhra po sebe, ať desím. Ideme dole. Ale táto snajperka je tak o ničom. Pekne. Nevadí. Kámo, o tom ste mali vidieť na streame. again.